Dobre, takže vyzerá, že sme pripravení. Takže dobrý deň. Máme skorý apríl a bolo tu na už aj niekoľko krásnych dní, podobný ako ten, ktorý je zdokumentovaný na tom obrázku za mnou. Ja by som sa možno spýtal, ako ste sa počas toho dňa cítili. Určite by ste mi povedali, že fajn, ale zaručenie niektorým z vás bolo aj teplo. Moje meno je Vlado, som zo spoločnosti zjavne máme technický problém. Moje meno je Vlado, som zo spoločnosti Rain for Climate a budem vám dnes rozprávať niečo o klimatickej zmene a o tom, ako je možné ju riešiť. Takže počkám asi chvíľočku tu na kolegu. Takže každopádne, naspäť ku klimatickej zmene. Čo je podstatné si uvedomiť, klimatická zmena ako taká má viacero tvári. Či už sa bavíme o tom, že sú povodne, alebo že sú suchá, či hovoríme o prehriatých mestách, alebo problémoch s kvalitou vzduchu. Všetko to má jednu vec spoločnú, a to je nesprávny manažment vody v krajine. A práve v súvislosti s tým prichádza na rad naša služba. V podstate stojíme pred výzvou, ako zabezpečiť, že máme teritorium, ktoré trpí jedným alebo viacerými zo prejavov klimatickej zmeny. Zoberme si napríklad mesto Bratislava, prehriate centrum. A otázka je, čo s tým urobiť tak, aby mesto zostalo mestom, ale zároveň, aby sa na ňom dobre žilo. A odpovedou na to je práve mitigácia dopadov klimatickej zmeny, ktorú ponúkame ako službu. Naša služba je v princípe štvorkroková, kde v prvom kroku zbierame dáta z daného územia. Tie dáta je možné pozbierať buď manuálne, to znamená obhľadkou terénu, alebo vyvíjame momentálne špecializovaný dron. Ten dron nalieta nad územím, v princípe kdekoľvek na svete, a set dát prichádza ku nám do našej centrály. Na základe týchto dát naši experti dokážu vyhodnotiť teplotný režim územia a tak ďalej, na základe toho vytvoriť veľmi špeciálny projekt. Ten špeciálny projekt sa volá implementačný projekt a obsahuje tzv. Vodozádržné opatrenia. Pod pojmom vodozádržné opatrenia za normálnej okolnosti by sa vám ich ukázal, ale môžete si tým predstaviť niečo ako konštrukčnú úpravu na pozemku, typu povedzme nejaká jama alebo niečo podobné. A úlohou toho je potrebné zadržať dažďovú vodu, ktorá na tom danom území spadne. Ale čo je oveľa podstatnejšie, je podstatné tú vodu zapojiť do lokálnych ekosystémov, preto aby fungovali v krajine. Po tom, čo takýto projekt my vlastne na mieru navrhneme, ten projekt odosielame ku objednávateľovi. Samotný projekt sa implementuje opätovne, či je to Austrália alebo Slovensko, je to principiálne jedno. Ale čo je úplne podstatné, je potom, čo vlastne dobehnú všetky konštrukčné práce, počkáme na prvú zrážku a opätovne územie zosnímame dronom a na základe objektívnych dát dokážeme povedať po A, či to bolo urobené dobre, a po B, či to naozaj funguje vzhľadom na územie, na potreby územia, na potreby vlastníka. Výborne, a sme up. Dobre, ešte zistíme, na ktorom slajde sme. A možno si to pôjdeme všetko bez prezentácie. OK. Dobre, fajn. Asi to urobme takto, ja to trošku zimprovizujem, ja ustúpim takto do pozadia a pôjdem old fashion za klávesnice, ktorá možno... Výborne, takto vyzerá aj vodoza... Takto vyzerajú vodozádržné opatrenia. Toto je iba malý prípad z obrovského katalógu viac ako 5000 druhov rôznych vodozádržných opatrení. Tie je možné urobiť v každom type krajiny. Takže máte tu na mesto, les, poľnohospodárskú krajinu. A čo je pomerne podstatné, je naozaj dosť impresívne, čo sa tým dá dosiahnuť. Napríklad na tomto obrázku je ukázaná púšť 70 km južne od Meky, ktorá sa zmenila na zelenú. No a keď sme prišli ku tej našej služby, dobre, poďme teraz v tejto chvíli ku týmu. Tým je možno logicky rozdeliť do dvoch skupín. Prvá sú experti na rôzne svoje špecializácie oblasti a druhá je tá biznisová, ktorá sa stará viac o chod spoločnosti. Čo sa týka biznis modelu, robíme predaj služby napriamo. Ten predaj robíme už teraz v danej chvíli a zároveň prostredníctvom našich partnerov.
A samotnú competition je možné zgrupiť do troch skupín. Prvá, sú to tzv. Implementátori. Toto sú elementy a spoločnosti, ktoré dokážu skutočne urobiť vodozádržné projekty, ale ich slabinou je, že nedokážu v skutočnosti vyčísliť, aké budú dôsledky ich práce. Druhou je štandardný management vody, povedzme vodohospodársky podnik, ktorý vám s radosťou skanalizuje čokoľvek, ale za obrovskú cenu na ekosystémoch. A treťou sú tzv. Analyzátori dát, ktorí zbierajú obrovské množstva dát, ale tie dáta je potrebné správne interpretovať. Dobre, máme tu ešte úplne inú verziu prezentácie na občerstvenie. Dobre, v tejto chvíli, v podstate v máji, júni, budeme kalibrovať našu technológiu oproti práve tomu satelitu. Prechádzame, v podstate budeme mať za sebou minimal viable product. Paralelne v tej chvíli už prebieha vlastne sales na rôznych úrovniach. Bavíme sa s vyššími územnými celkami, bavíme sa s developermi v tejto chvíli a bavíme sa s individuálnymi vlastníkmi pozemkov. Dobre, ja vás teraz poprosím, možno si natiahneme správnu verziu prezentácie. Update, OK. Nič, dobre. Takže nejak to zimprovizujeme. Ďakujem pekne za váš čas.